Vítajte, ja vás inak strašne vítam. Som rada, že ste tu taký veľký, akože v takom veľkom počte som chcel povedať. No, táto prednáška, ktorú vám poviem, bude taká dosť krátka a poučná a bude to taká rýchlovečka, hej. Ona nebude síce až taká zaujímavá, ako bola to predo mnou, ale dúfam, že vás aspoň trocha zaujíme. No. Táto prednáška bude o stromoch a stromčekoch a o lesoch a lesíkoch, hej. Ako som povedal, bude veľmi krátka a poučná. Ja takto. Ja už sa v tých stromoch, teda v tých lesoch pohybujem hrozne dlho. No, ja som tam aj ináč vyrastal, takže by som o tom vedel rozprávať strašne dlho. No, ale keďže som povedal, že táto prednáška bude taká veľmi krátka a stručná, poučná a bude to taká rýchlovečka, hej, že hopšup ani neviete, ako ste doma na gauči, no, tak ja budem stručná a začnem takým príbehom, hej. Teda chcel som povedať, že stručný, bože, mne sa to sem milí. Dúfam, že ma ospravedlníte a ináč dúfam, že mi rozumiete, no. Takto, aby som začal, ja chcem začať takým príbehom. Tento príbeh sa odohráva v takej jednej malej dedinke, kde žije taký chlapec. No, tento chlapec, on si myslí, že hlavnou úlohou týchto stromčekov je akože, no, to vyrábanie toho O2, toho kyslíka, hej, čo my ľudia potrebujeme. No ale takto, tento kyslík, teda tento chlapec, prepáčte, zase som mi to milí a zase dúfam, že mi rozumiete. No, takto, tento chlapec, on veľmi nemá rád ľudí, on ich nejak nemá rád a tak sa rozhodol, že do všetkých lesov dá bomby a oni za chvíľu vybuchnú. Nevybuchnú, robila som si srandu. Aj ten príbeh som si vlastne vymyslela. Ja neviem, prečo som si ho vymyslel, bože, zase hovorím v dvoch osobách. Dúfam, že mi rozumiete. No, ten príbeh som si vymyslel, ale išlo o to, že som vám chcel povedať, že proste tie lesy, no a stromčeky a všetko, čo toto obnáša, ich hlavnou úlohou nie je to, že oni vytvárajú ten O2, ten kyslík, áno, ale ich hlavnou úlohou je to, že oni akože, že sú zelené, no, oni sú zelené, akože však viete, vidíte, všetci sú zelené, ja napríklad mám všetky steny zelené, a viete prečo? Takto. Keď si predstavíme zelenú, hej, zavrieme oči a predstavíme si zelenú, to je jedno, no krásna zelená, či už hrašková alebo pistáciová, ona proste pôsobí sa blahodárne, hej. No mne zrazu tak dobre, no zavrite oči, predstavte si to a hneď vám bude lepšie, fakt, no, takto. A keďže táto zelená farba, ona pôsobí tak blahodárne a upokojujúco, tak tieto stromy, to je tá ich hlavná úloha proste, no, veď skúste to, ja mám fakt tie 4 steny zelené, aj psa mám, čo sa volá lesy, ale to neviem, prečo som spomenul ináč. No, takto, aby som teda povedal to hlavné, čo som chcel povedať, keďže táto prednáška má byť veľmi krátka, stručná a rýchla a už vás to ľudí, tak hlavne ide o to, že hop, čip, čibiri, a už sme doma, hej, takže počkajte, až to chvíľku už to bude končiť. Aby som to zhrnul. No, takže hlavnou úlohou týchto lesov je to, že vlastne oni dávajú ten O2, ten kyslík, lebo ten príbeh s tou zelenou som si vlastne celý vymyslel, no. Ja neviem ináč, prečo som si to vymyslel. Ani neviem, že prečo som tu, ale mi to prišlo, že je to tak veľa ľudí, že asi sa im nepáči, dobre, tak nie. Mňa ináč tešilo, dúfam, že na budúce sa nevidíme, lebo tak, majte sa krásne a zabavte sa, ani to neviem, prečo som to povedala.